Ako dlho ste sa pripravili na túto akciu? Táto akcia v Rožňave prípravy trvali 3 mesiace a na celú Profiligu v podstate 4. Kde môžu diváci vidieť týchto hráčov opäť? Títo pretekári v podstate zápasia na Slovenskom pohári, to je amatérska súťaž a táto Profiliga má druhé kolo v Košiciach 28. apríla. Spokojnosť s akciou? So zápasmi niektorými som spokojný, s niektorými možno lepšie, ale verím, že každý bojovník odovzdal v ringu v podstate celé srdce a urobil všetko preto, aby urobil čo najlepší zápas. A teším sa, že už druhýkrát nás prišli podporiť toľko ľudia. A spokojnosť s dnešným výkonom? Som spokojný, lebo tak som si to presne predstavoval, jak to prebehlo. Bolo to super, vyhrali sme obidvaja a veľmi sa z toho tešíme. Kde vás môžu najbližšie vidieť diváci? Najbližšie budeme pravdepodobne v Košiciach na ďalšom kole K1 Empress ligy. Tam sa predstavíme v ďalších zápasoch. Na tento zápas som sa pripravoval približne 1 mesiac. V decembri som naposledy boxoval v Bosne a Hercegovine a po mesiac som sa pripravoval na tento zápas. Spokojnosť s dnešným zápasom? Spokojnosť ani veľmi nie. Síce som vyhral, ale čakal som inú výhru, iný výsledok som čakal. Som čakal, že pôjdem lepším štýlom. Nevyšlo mi to tak, ako som to chcel presne. Najbližší zápas, tak kde čaká? Najbližší zápas gala večer v Poprade, v Maxe.